Upíry boli v novom svete už stáročia. To, čo robíme, nerobíme pre jedného človeka, ale pre dobro celého ľudstva. V boji na strane dobrá. Sú nás 100 000. Na ceste za víťazstvom. Jediné, čo ja chcem, je vidieť môj druh na právoplatnom mieste. Zjednotil Spojené štáty. Táto vojna sa dnes skončí. Je tu na nás aj Abraham. A zachránil Ameriku. Abraham Lincoln, lovec upírov. Vo štvrtok o 20:35 na Pluske.